Priatelia, ahojte, zdravý Fero. Pred pár okamihmi som sa vrátil z Brna, kde som bol pozrieť už poradí na 28. Bienále grafických ilustrácií. Čiže toto podujatie už má za sebou viac ako polstoročie úspešného fungovania. Toto bolo, myslím si, že moje tretie alebo štvrté bienále. Vždycky sa tam dá nájsť veľa vecí na inšpiráciu, či už na praktické použitie, aj z takého toho artového zážitku. Tento rok som mal pocit, že je to celé také menšie, celé sa to mestilo už do jednej budovy. V každom prípade zabralo mi to celý deň všetko pobehať, pofotiť, natočiť. A tu je teda pár záberov z bienále a ja dúfam, že sa tam možno stretneme o ďalšie 2 roky. Takže poďme na to.